Čakám, kedy zavoláš. Čakám, kedy najavo mi dáš, že nič nie je stratené. Zazvoní mi telefón, ale kedy nevychádzam z domu von. Najmä večer nikdy nie, dnes ma z dúm vytrhol ostrý tón zvonenia. To však len omyl bol, 3 sekundy sklamania. Čakám, kedy zavoláš. Čakám, kedy ozvi sa mi, veď ty máš v rukách svojich osud môj. Čakám, kedy ozvi sa mi, veď ty máš v rukách svojich osud môj. V rukách svojich osud môj. V rukách svojich osud môj. Zuzana Martinsenová.